No čo, moji drahí, jak sa vy máte? Ešte vládnete splácať tie moje konsolidačné výmysly. Ja vám dám, kurva, vy si budete behať po dovolenkách cez leto a budete mi preplňovať Chorvátsko. To určite. Ja vám už krtím kohútik, nebojte sa, doma budete sedieť na riti. Do roboty a domov. Toto je vaša vízia, toto vám my pripravíme. Tak sa tešte. Raz vás chválim voľakú kokotinu, z toho sa budete jedovať 2, 3, 4 dní a tichučko to príjmete a budete so sklopenými uškami plniť moje vačky. Jaj, to je život, ja som sa nevedel lepšie narodiť. A teraz ide zacvičiť a kurva, ale som si mal na dlhé gate, lebo som sa teraz prezradil, že som nemal pár dní nohy. Zajtra budem mať nohy, dneska som to už nesťou, hovoríte sa, jak vypadám, ale ako vrch mám dobrý bicepsy, všetko, kurva, ako som namakaný dosť. No a po tej konsolidácii sa vždycky tak dobre uvoľním v tej posilovni, tak som teraz vybehol a už som si spravil takto fotočku, ale kurva, mal som si asi dlhé gače, lebo sa mi budete smiať na tých mojich nohách, ale však nevadí, ja to zajtra docvičím, ale keď si pozriete to ľavé lípko, tam som spravil s tým 2 schody a už mám trošku nabudžané, takže ľudkovia, nebojte sa, doženiem aj tie nohy. Vy sa ťa pekne pracujte, čím viac budete pracovať, tým viac budem ja oddychovať. Majte sa krásne. Kurva, ale je to ťažké, tí 3-kilové jednoručky.